Na to, že bude slávna, vôbec nie je pripravená. Dokonca má z toho strach. Kto? Mladúčka herečka Bára Očenášová, ktorú už o pár dní spoznáte ako seriálovú Jenny. Má to aj svoje výhody. Na oddelení sme nikdy nemali vši. Ešte trochu si vyleštím hlavu a budem vidieť budúcnosť. 18-ročnej študentke konzervatória sa už o pár dní totálne zmení život. Ako Jenny, 15-ročné dievča, ktoré trpí leukémiou, ju spozná celé Slovensko. A na ulici bude počuť aj toto. To je ona, to je ona. Ten výkrik znamenal, že Bára na toto vôbec, ale že vôbec nie je pripravená. Vôbec nie, ja sa toho strašne bojím. Ale teraz je to ešte horšie. Zbabrala som svoje krvné testy. Uspali ma. S obrovskou ihlou mi zobrali kúsok kostnej drene. Neviem, o čom som snívala, ale než som stratila vedomie, myslela som na slovo punkcia. Jej prvá brigáda pred pár mesiacmi bola vo fast foode. Teraz sa z nej, tak povediac, zo dňa na deň stane seriálová hviezda. Zahrá si po boku Jana Koleníka, ktorý jej hrá otca, seriálovej babky Zuzany Kronerovej či zdravotnej sestry Táni Pauhofovej. Mladá herečka neskrýva zo slávy strach. Bojím sa, ako budú reagovať, ako bude reagovať moja rodina, moji kamaráti, moji spolužiaci. Naozaj sa bojím. Rodina, priatelia, blízky, ale aj cudzí ľudia budú zvedaví a budú mať kopec otázok. Aj toto zo sebou prináša fakt, že človek je známy z obrazovky. Samozrejme budem sa snažiť, že aby to bolo také fajn, že budem s tými ľuďmi sa nejak rozprávať, odpovedať na otázky a všetko, ale fakt, že tak budem v takom strese. Bára získala hlavnú úlohu na castingu, ktorý sa konal priamo na konzervatóriu. Úlohu Jenny zvládla naozaj bravúrne a tak bude musieť zvládnuť aj to, že ju vy, milí diváci, začnete spoznávať hoci aj na ulici. Áno, však toto, že teraz už to nebude taká kľudná ranná prechádzka do školy, kľudné ranné ráno vlastne v autobuse, ale bude to také, že ma nepoznajú. Erika Barkolová, Televízia JOJ.